Dnes vám ukážeme záhradný domček Gardeon, ktorý je vhodný nielen na odkladanie kosačky, ale vďaka svetlíkom je výbornou alternatívou záhradnej chatky. Priestranná pergola môže poslúžiť ako prístrešok na auto alebo ako zastrešenie vonkajšej kuchynky či posedenia. Kreativite sa medze nekladú a u nás ani novým technológiám. Vďaka špeciálnej matnej čiernej farbe nebudete mať nič zacapkané. Poďme sa pozrieť dovnútra. Zateplené dvere, rovnako izolované steny a nesmie chýbať izolovaný strop, ktoré tvoria skvelú kombináciu a vďaka tomu je v domčeku vždy príjemná teplota. Odporúčame zvoliť aj menšie okno, aby ste mohli pravidelne vetrať. V showroome v Turčianskom Ďuri si našu výstavku fotiek pozriete na vlastné oči, ale odporúčame vidieť aj tento domček. Vďaka svojmu modernému dizajnu je doslova neprehliadnutelný a zaujal aj na výstave Bau v Nemecku. Všetky montované stavby majú už hotovú vonkajšiu omietku podľa farby, akú si zvolíte v konfigurátore. Cena takéhoto domčeka s prístrežkom a rozmermi 2,9x3 a 2,9x3 metre je 9421,95 €. Vyberte si ten svoj na www.gardeon.sk.